Ahojte, vítajte na farme pod Krapami. Je chladivé ránečko, konečne sa nám trochu ochladilo. Včera nám tu dokonca nechodili srny, ale prišla nám tu aj laň. Tu sa nám pasla. No a ideme teraz nakrmiť kačky. No, pustíme najskôr mamu kačku, nech si pochodí, nech sa nakrmi a potom pustíme malé kačota aj s tatíkom. Ak sa vám bude naše video páčiť, nezabudnite nám dať like, komentovať a odoberať náš kanál. Ďakujeme! Kočuly malé, ale si musia počkať, najskôr sa musí mamina napapať, pochodiť si a potom pôjdu oni. Zoberieme mami vodičku. Tak, mamulka. Kačička, kač. Nejde mi to zaostriť. Ešte raz. To lepšie. Tak za 6 dní by sa nám mali kľúť malé kačatka, tak uvidíme, koľko ich bude. Šia krasavica. No pekne sedíš. Teraz ideme dať vodičku kuričkám a pustíme ich. Musím to otvoriť poriadne, musím to zapiť. Ale no, čo s tým je? No, už to ide. No poďte, kuričky. A posledná. A už papkajú. Dobrodky. Takže sme dali seno. Toto papa náš Pepík s chlapcami. Kde je Pepíček? Krásavec. Máme im tu vodičku, nech sa napijú. A pôjdeme podojiť Evičku, Zuzku, Miku. Smedni si? Dám ti vodičku. Evičku podajiť. Je to nachystané. Skontrolujeme bemienko. Začína ho dole rujanení. Bemienko už oveľa menšie. Už je oveľa menej mliečka. Musíme pekne poumývať. Ešte musím to sucha utrieť, bo ono má také hladké, to vemeno je mokré, potom sa mi šmíka. Tak. Odstriekame. Jeden. Tak. A môžeme dojiť. Takže to je Evička. Malé vemenko oddojené. Máme Zuzku pred dojením. Skontrolujú všetko, čo sa dá. Utreme jedno, druhé. Tak. Strekneme. Dobre. Takže Zuzka podojená. Také tu máme malé vemenko. Mliečko už je oveľa menej. No už to vyzerá nie, že ako v júli, ale ako v auguste, tak som zvedala, kedy príde Huja. Chcem sa aj poďakovať, som strašne rád. Tak
Chodź chvościkom, tak to ja to lubię. Tak to ja to lubię się. Tak to lubię. No jasne. Sikano tu skače po mame. Takže máme tu Mikušku. Zase skače. Máme tu Mikušku. Takisto podojiť si. Čistíme. Som to zatvorila ako stahantička. Dúbka na začiatku, ale ona sa dojí aj bez toho, aby som to viazal. Sa na začiatku podúbka, ale to iba keď stierame. Takto strekneme jeden, strekneme druhý. Môžeme začať dojiť. Tak Mikušku som podojila. Také to má cvrknuté stručiky. Za chvíľu sa aj naberú. Vydaje na pekne. A ideme dať papať Anabel. Takže zdravec tu išiel papať ku mame. V sobotu 6 týždňov, takže mi to už nevadí. Že za 2 týždne už sa bude odstávať na noc. Skontrolujeme Anabel. To je všetko v poriadku. Mlieko vypité. Pekne. To vidno, to mokré, čo tu majú na chrbte. Aj Mika, dneska to tiež vidno. Ja som včera aplikovala vlastne to za sputop proti kliešťom a všenkám a všelijakým vonkajším parazitom, čo sú. Ty si jak sudeček. Ty si jak sudeček. Jak sudeček. Skúšať? Prečúvaš? Kontrolujeme. Musím vedieť, že budem opité všetko. Skoro celé vypité ma. Kokoť. Necháme napapať a pôjdeme pustiť na pašovanie. Chvíľka mazmania pred vypustením. Ste? Môj krásavec, krásny. Môj. Valibuk, že valibuk. Veľký. Takže máme tu všetkých nachystaných, už len Julius. Manžel mi teraz pomôže pustiť. Už ide Julius. Poďme, Skajo, čakať. Poďme, ovečky moje, kozičky moje. Poďme. Ideme. Musím si to vymeniť ruky. Tak. Ideme hore. Chlapci. Ideme. Poďte. Vždycky poslední. Ideme. Dávaj. Prdlko hore. Skajko pri mne. Ideme, kto tam stojí? Poďme. No poď. Poď. Ideme. Šupity, poď. Potlačíme trošku. No poď. A že niekto neskače po stromoch teraz. Sú v druhej ohrade. No poďme. Šup. Anabel. Podrobec. Poď. Rokina. Ideme. Poď. Hýbte sa. Roky. Poď, lebo syn ti nejde. Poď. No poď. Poďme. Poďme. Aj ty. Šup.
Сюп, последний. Sadni. Sadni. Čakaj. Už ho tak nedrcajú. Pepika, už to je lepšie. Musím odskúšať elektriku, či funguje. Funguje. Áno, všetko funguje. Sa tam blazinkujú. Tak ideme pustiť teraz už len malých capkov. Skajko sem. Nie, sem. Dozadu trochu. Tak, dobre, tam čakaj. Poď capko. To je tma. Dáme 1, 2. No poď. Ty drcak jeden mal. Ideme, ale nedrcaj ho. Poď. Šup, šup, šup. Poď, poď, poď. Jeden, druhý, tretí. Ideme. Poď, poď, poď. Poď, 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 poď. Tam máš travu. Ty si trdlo. Utekaj tam. Tam choď. Tam, tam, tam. Tam, tam, tam. Šup. Zavreme. Tak, dobre. Teraz vás trošku pomajka. Ahoj. Čau. Ty drak jeden. Ty si drak. A ideme ku soli. No a teraz poďme pustím kačatka s kačerom. A musíme toto zavrieť, lebo by nám tu behli ku mamine kačke. Kontrolujeme. Si tam? Áno. Si pochodila. Vidno, že papala. Bola vo vodičke. Toto zavrieme to. Kuričky. Tak. A ideme pustiť kačuli. Kačičky. Kač, kač, kač. Ide sa Švanda ich zaháňať. Počkej, pustíme tatina. No, poď tatina. Poď. Tak, pekne. Nechme otvorené. Ideme. Ideme hore. Ideme hore, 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 hore. Hore, hore, hore. Poď, poď, prdelka. Poď, poď, prdelka. Poď, poď, poď. Poď, prdelka. Táto prdelka, poď, poď, poď. Ideme. Poď, poď, poď. Poď, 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 poď. Poď, posledný, posledný, posledný. Tak. Ideme vodičku. Však vás tam je. Vidíte, von ani nie, ale keď ste pri tej vode, tak vás tam je plno.
Labutie jazero. Tak ideme pokrmiť, dneska máme maminke tejto starej. Nachystám si, dávame čisté granule, pretože mamula má málo mlieka. Však uvidíte, aké sú malinky. Aspoň uvidíme, že by aspoň týchto uživila. Božíme sa, aké maličké, panelpelko, také dobačko, už iba 5 nací. Takže z 8 nakoniec zostalo 5 takýchto malinkých trapčekov. Snažím sa aj dávať čisté granule, ale moc to nepomáha. Ale tak hlavne, že žijú týchto 5 a za maminku sme už za toto moju krásnu starú samicu sme si nechali ďalšiu samičku do chovu. To je vlastne toto dole. Dole som si ho dala. Toto sme si odložili od nej. Tú samičku. A ostane táto do chovu po nej ešte. Takže máme vlastne 3 samičky, po nej zostajú do chovu. Táto jedna. Táto bola skrížená s novozelandským. No a vlastne táto je jej maminka. Čo je tu? No, ukážte sa čapačiky. Také malé čapačiky, ale tu mám takého jednu úplne, že príde malinkou. Neboj sa, maminka. Tu takú malinkú pedičku. Takú malinkú. Toto nie. Tento. Úplne malulinký je tento. Ale zaujímavé, že ten úplne najmenší, že prežil. No, papka, maminka, nemáš veľa mliečka. Ešte ti dáme aj seno. Dobre. Takže ďalšie maminky dáme. Pozrite sa, aký sme klasní. Som, že mi nevypadnú, lebo... Tak, nevypadnite. Tak, maminka, daj si. Pozor, jeden pijem mliečko. Pozor, drobci. Vypadnete mi, toto dáme na... Hopa. Ideme sem. Tak, papkaj. No, papkaj. Nech to môžem nasypať trošku. No, papkame klasne. Oni sú smerní. Mamula, my sme smerní. Privrieme, dáme seno. Senko. A toto vám ešte môžem ukázať tieto, aké sú veľké, pekné. Pekne rastú. Chcem len 5. Šup, vypadni si. Čo ma volá? Čo? Tak, počkajte, za chvíľku vám dám. A tieto sú vlastne od tej starej, čo máte toho malo mlieka. Toto sú vlastne 4 od nej. Jaj, mi to presvedcuje. A tu je tá jedna samička, čo som si odložila na bok pekne. Naspäť. Šupidi. Znovu, fú, budeš na kamere, ako žereš hovna. Fúj, mazaj preč. Fúj, hamba ti. Fúj. Ešte som utrhla metu.
manželovi na čajček. A ešte vám ukážem foliovník. Máme paradajky a kapie.